Určite toto je veľmi dôležitá otázka aj pre Slovensko a vieme, že tá diskusia prebieha. Ľudia sa pýtajú, občania sa pýtajú, že akým spôsobom chránime nezávislosť médií, preto lebo nezávislé médiá, ktoré sú naozaj také, že poskytujú občanom všeobecné a komplexné informácie a snažia sa hľadať pravdu. To sú také médiá, ktoré sú pilierom demokracie a slobody v našej krajine a preto to treba chrániť. Čiže tento zákon má toto práve za cieľ. Uchopil to tak, že máme sa snažiť nejakým spôsobom nastaviť tie pravidlá a regulačné orgány v členských štátoch tak, aby nedochádzalo k žiadnemu zasahovaniu k redakčným rozhodnutiam, aby boli transparentné finančné toky, aby boli transparentné vlastnícke práva k daným médiám. Je tam povinnosť, že každé médium musí zverejňovať tieto napojenia na ekonomické skupiny a teda jasne pomenovať, že kto je ich vlastníkom. To tam bude ako keby taká zmena a pridaná hodnota, preto lebo vieme, že dnes máme množstvo médií, kde nikto nevie, kto ich vlastne vlastní a kto by mohol mať nejakým spôsobom záujem, či ekonomicky alebo politicky na to, aby ovplyvňoval redakčné rozhodnutia. Na to sa stanoví aj orgán na Európskej únii, ktorý bude nejakým spôsobom takým poradným orgánom a spolupracovať s tými orgánmi v členských štátoch, aby sme nejakým spôsobom zabezpečili to, aby boli novinári chránení, aby mohli slobodne vykonávať svoje povolanie a samozrejme, aby boli občania chránení, že médiá im poskytujú vyvážené spravodajstvo.